Ahojte ľudia, vítam vás z môjho nového dielu z tejto hry a dneska ideme ťažiť. Jej. Takže, dneska by som chcel odomknúť toto autíčko. Ja už ho mám odomknúť. Tak toto. Toto autíčko by som chcel dneska odomknúť. A dneska by som chcel získať aspoň 10 000. Takže rovno to zoberieme a ideme ťažiť. No takže. Rovno chcem pozrieť sem, lebo tu minule boli nejaké tie bomby a som videl, že to tam dosť používali, tak tam idem pozrieť. To autíčko, nepamätám si, či som si ho minulý diel kupoval, alebo to je nejaký bug, ale proste mi ide. Toto je čo? Sú miny? Neviem, to sú tie bomby. Diery. No. To sú asi mini a to sú bomby z toho. No takže. Tu sú bomby normálne. Čo je tu? Nuke the Wales. Dobre. Tu čo kupuje? To predáva. Dynamit. Za stovku, no. Dynamit a C4 ešte. Dobre. Má tu aj voľačo iné. Čo je toto? Má... Netuším, čo to je, ale je to. Dobre, takže môžeme ísť ťažiť a neviem. Bana sa nám resetuje za pol hoďku. Takže akurát keď sa resetuje, tak asi končíme video. Jeda. No, takže ideme pozrieť, kto tu je, lebo že sú tu, ale tam je Tesla. Tam Cybertruck. Takže ideme ešte rýchlo pozrieť do shopu, koľko to tam stalo, lebo si nepamätám. Predsa už to je nejaký piatok, čo som to hral. No, takže, piatok asi nie, ale viem, kedy som to hral. No, tuto. Takže pen, small, medium backpack by som chcel dneska získať. A ešte nejaký lepší krumpáč. Alebo lopatu. Tam sú lopaty a pritom to nemá lopatu. Tento. Platinum. 25 000. Dobre, takže dneska sa musíme poriadne utráviť. Z urania. Takže ideme sem. Tu je dobre rozkopané. Ktoré je hlbšie? Toto. Tak. Ideme úplne dole. Dokým nenájdeme uranium a zlato. Tieto vecičky. Takže tu ešte není. To je topal. Čiže jak sa to volá? Tupal. Tu bylo, kde malo byť už zlato. Či to až úplne tam dole? Neviem. Takže a tu je toto červené. To je dobré. No sme na to mali už krumpač. Ukážte. Si nepamätám. Jo, 240. A tu je rubín. Yes. Ešte nejakú mutáciu, či čo to je. No, tak. Stojí 300. Tak. Ale my si ideme dneska pre uránium. Alebo pre zlato. To je ďalší rubín. Tak ani nie, že pre zlato alebo pre uránium, ale skôr pre peniaze. No. To ani nevyťažili. Tu iba s tým veľkým drillom chodia a nič nezoberú. Uránium. Ale zoberiem aj toto. Vanadium. Reálne existuje? Ježiš, moc tak. No. Na tu už je kopec urania. Už to bude dobre stať. Možno ma to bude stať aj život. No. Takže sem. To zoberieme. Ešte toto vanadium chcem zobrať.
Skúsim, že či toto sa tiež buguje, keď na to vyskočím. Toto autíčko. Bo hento sa bugovalo, to viem. Ale neviem, či aj toto. Toto sa nebuguje. Toto je dobré. Takže trošku, ale nie to, že by ma to vyhadzovalo. Jedno vanadium, druhé vanadium, tretie vanadium, štvrté vanadium, piaté vanadium. Takže tak. OK. Tak aj toto sa trošku bugá, aspoň nie až tak, jak hento. Na hentom by som ani toľko to nevedel stať. Ale čo to robí? Chcem sa postaviť. Tak. Ťaž to. Tak, uranium mám, ešte hentam jedno. No to už asi nedočahnem, že? Či? Keby toto netrepe. Skúsim takto zaparkovať. Musím byť úplne na kraji. Dobre vedieť. Koľko to ešte má miesta? Koľko tam ostalo? 3. To má dosť veľa miesta. Thunback. Preto som tu minule vyťažil skoro miliardy. Pozrite na to, koľko tu je uránia. No tak toto. A potom tých 25 000 či koľko na ten nový krumpáž, alebo na to autíčko, ktoré má za chvíľu. No, takže idem to dať sem do toho autíčka. Idem pozrieť, koľko mi to dá. Ešte sa dá. Chcel som akože koľko mi to dá, že koľko ešte tam môžem dať, ale oči mi neukazovalo, takže nevadí. Tam je strašne veľa urania tu. Toto. To je zlato? Či to je topaz? Zlato. Tak, ale ja si idem pre toto. Čo stojí viac? Zlato, ale urania je tu viac. Poďme vravíte, že stojí viac uranium, ale nebudem sa hádať. Možno tá hra má lepšie zdroje, že? Možno nech uranium sa objavuje skôr a nie zlato. Akože ľahšie na, no nie ľahšie na vyťaženie, ale že menší batoh potrebuješ. Tá, krumpač. Ježiša, melem úplne blbosti. Ja si musím sem, takto, áno. A teraz ma to nebuguje. Zajímavé. Takže, toto dáme sem. No, nie, som to tam zabudol dať. Dáme sem a ideme ešte ťažiť. Cybertag? Jo, Cybertag. Schválne skúste napísať, typnite do komentárov, že koľko peňazí z toho budem mať. Koho tam je? 5, dobre. Už bude maximálne. Tak, dobre. Ešte sa mi trilióny zmestí. Do baťoha. Trilióny nie, ale no, ešte sa mi tam zmestí 3, 2, 5. Ešte sa mi ich tam zmestí 5. Toto zoberiem. To neviem, čo je. Keď čierne. Idem pešo. Som zabudol, koľko stojí toto. Safír. To ja budem ťažiť, ale toto je. Či koľko to... Ja neviem. Vanadium 240. Však, počkajte. Ešte toto vyskúšam vyťažiť, že... Silver nie je až tak drahý. Jo, backflip full. Dobre, takže. Toto si no vy to nevidíte, ale ja tam mám takú nahrávanie. Keď to náhodou nevypnem, tak si to preťahnem hore. A idem na povrch. Ma zajímavé, že koľko z toho bude peňazí.
Audičko ledva žije. To ešte zlato bolo. Dobre, že keď pôjdem dole, tak to vyťažím všetko. Tu je... To neviem, či je to zlato. Dobre. Zlato tesne pred červenou zónou a ešte vavle. Toto pás. A čo? Drill. No, dobre. Ten nám to vydrilluje. Teším, keď budem mať z toho hento. Keď budem mať ten drill. To budeme drillovať a drillovať. Potom sa budeme, neviem, smiať, ale takže tým plebíkom. No. 27 minút. To mi nevychádza. Je tu iba lines. Že bude surface. A už sme vonku. No. Takže teraz to idem predať. Toto autíčko je dobré, lebo strašne veľa odnesie. Idem rýchlo pozrieť grepek. Grepek. Som oblbnutý z toho Poppy Playtime a z toho budeme robiť video. Ja viem, že už asi trošku skoro z jednotky robiť video, ale dá neskoro. 5000. No, 5000. No, čo som chcel, že trošku neskoro robiť z jednotky, ale aspoň som ho spravil. Aspoň ho spravím. Čo je tam dole? Pôjdem to pozrieť. Budú nejaké furnejsky. Čakaj, ja teraz rovno pozriem. A ne, potom, keď budem mať peniaze, môžem rovno čo aj kúpiť. No, takže. Medatx. Mining vyššie. To je, ktoré má hento. Som na tom z toho času bol minule. Tak úprimne toto video už natáčam asi po 116, lebo jedenkrát mi absolútne nešlo spraviť intro, druhýkrát ma zavolali kamaráti von, tretíkrát mi to, som úplne oblbnutý, neviem, vôbec mi nešlo rozprávať. Som netušil, čo mám rozprávať, tak som hento. A toto je prvý úspešný pokus, asi aj jediný. No, additems, daj mi to. Zaber si to. Tak. 5000 mám, takže zase kúpim lepší sek. A pôjdem pozrieť, čo je tam dole. Podľa toho uvidím. Keď tam bude nejaká furnejska, že mi to bude dávať viac peňazí, tak kašlem na to. A ten cek myslím, kašlem. Tak. To autíčko koľko stojí? 20 000. OK. V podstate to isté, iba že trošku väčšie a inak, lebo hento je takto. Takto to riadím, normálne jak kamión. A toto riadím takto. Som takéto autíčko ešte nikdy nevidela, chcel by som. Strašne vtipné. No, takže. Čo je tento šprint? Si musíš... za Robux si kúpovať šprint. To som ešte nevidel. Krem takých tých hier, že tam skoro nič, všetko musíš kúpiť. Ja sa neviem vykoutať. No. Takže, do mine. Tu dole pozerám. Každý tu má tiež furnejské a ja neviem, kde sa kúpujem. Tam to vyzeralo, ale tam sú iba upgrady. Tu je ešte nejaká cestička, tak možno tam. No. A tam je nejaký obchodík. Či to bude s tými, to netuším, ale mohol by byť. Ešte aj tam pokračuje cestička. Čo je? Coming soon? Čo to je? Automatic or recovery. Short phone.
Aha. Dobre. Čo? Majú nejaké to. Mám to zobrať? Nemôžem. Škoda. Iridium. Thorium. Plutonium. Dobre. Ešte máme čo robiť. No, čo je tu ďalej? To je iba cestička hore? Že neviem karovať. Tu závody. Tu je ďalej cestička. Tu je ešte doprava cestička, čo sa mi zdá. Tu je kam cestička. Tu ide sem iba. OK. A idem pozrieť kúpiť ten lepší paťoch. A čo je za drill? Teraz to minútka. To vyzerá divné, to vyzerá, keby to mal predok vzadu. Ale zároveň to má predok vpredu. A smiešne. Takže tu si zoberiem skoro som povedal krumpač. Tu si zoberiem to. Jak sa to povie? A tomu budem hovoriť grepek. No, takže to zoberiem. A toto si kúpim. Jej, mám lepší grepek. Áno, grepek. No, takže teraz ideme ťažiť. Takže v tej zelenej zóne bolo tesne pred tým červeným, že? Bolo zlato, potom tam bolo ďalšie zlato a potom tam bolo neviem čo. Smerom dole to ide o mnoho rýchlejšie než smerom hore. Takže pomaličky. Kde to je? To to stratil. Nie. Aha, tam. Tuto. Zlato. Tak. Gold. Ktorý je môj. No, takže. Tu bolo kde zlato ešte. Tuto hore. Správne si pamätám. To vyťažím. No. Ešte je tu ďalšie zlato. A to už je všetko, som si nič nevšimol. Tu je uránium. Tu je to, čo som nedoťažil a tu už to ostalo. Tu už to ostalo nedotknuté. Vanadium. Tu je kopec uránia. Zlata všetkého. Tu je rubín, to zoberiem. Čo to seklo? Čo? No. Neviem teraz kopať, čo? Viem. Ale no tak. Horšie než Minecraft. Ešte 7 môžem. Tu je ďalšie. Aj koľko tam je? Hej. Dobre.
Tu už vyzerá, že nič... Aha, tu ešte vanadium. Tak to je, dočiahnem. Inak toto je bedrock? Bedrock. Mám pocit, že si od niekoho zobrá inšpiráciu. Neviem, či sa mi to zdá, ale mám pocit. Taký mierny, taký malý, ale mám. Normálne, no tak. Zase sem, no. Ešte tam je jedno. Nebuguj. Musím to preparkovať, lebo na nejakom mieste buguje, na nejakom nie. Keby to full buguje, tak ja to netuším. Priamo na tú strechu skočím. Neznášam bugovanie tých očičok. Celá hra sa buguje. Áno tak. Tak mi dlho si zobrať krumpát z autíčka. No. Dá, takže. Musím povedať, že to... Nie. Koľko ho tam je? Autíčku. Tam ani nedočiahnem. Tak, možno dočiahnem. Dočiahnem. Že by to konečne prestalo bugovať. Skúsim to len zakliknúť. Kopem to, čo vidím. Na ostatné kašlem. Tak. Dobre. Tu je zlato. To by som mohol dočiahnuť, no. Tak. Sa pýtate, prečo furdíme tým autičkom, lebo sa mi nechce furt potom chodiť. No, preto, lebo potom pôjdem hore. No a musíme ešte 3 km šlapať pre autičko a potom ešte s tým autičkom ďalšie 3 km hore. Čiže rovno nosím sebou. Toto je čo? To je ten tin? Ešte tu dole? Titanium. Nepamätám ani nejakú má cenu. 400? Tak to je nejaké nové. Zdáva, že titanium som ťažil. Či už nie. Ja bola zlatá. No, takže. Mám pocit, že tento diel dobre zbohatneme. Toto vyťažím. No, to vyťažím. Toto viem ťažiť. Viem, takže toto viem ťažiť tým pádom. Titanium za 400. Skoro kilometr pod zemou. Musím prísť autíčkom. Autíčku. Kde je tá diera? Tu! Stoj! No tak. Autíčko neznášam. Toto by mohlo stačiť, no.
Takže tu je ďalšie zlato. Tu je ďalšie zlato. Samé zlato tu je. To je hodník. A ešte aj stojí viac než to. Keď je dobré. Sa mi nepáči. Keby takto v Minecrafte, že zlato je jedno z najlepších rúd, takto veľa ho tam je, tak ani sa nemusím snažiť. Počkaj, vedľa toho je titanium, či čo to bolo? Gold. To sa mi zdalo, že bolo že bolo čo šedé. Prestaň, keď ma to keď padnem, akože nepadnem, ale zbane. Ako to zlata. To ešte nikto nevidel podľa mňa. Dajte tam plný inventar. Akože to autičko má plný inventar. A ja mám koľko? Som nevidel. To ani neťažia. 7. Tak sa chuminiem. Už idem aj pešo. Nič nebolo. Ale no tak nezačahnu na to titanium. Budeme ešte nižšie. Tu už tak tu by mohli spraviť nejakú príšeru alebo čo. Že by to bol obrovský krtko napríklad. Ne, tam čo sa blížti a na to nie je to. Ale no tak. To je urania. Možno viac, to nevidím za to. Už iba 3 môžem. Tu zlato, diamant, búka. Dúfam, že to môžem ťažiť. Tam boli diamanty. Ježiš, to je To je ten s drillom. Sekol mňa. Asi. Či? Čo ťaží? Ježiš, tu je s ďalším drillom. Tu bol ten diamant, čo? Tuto. Ukáž? Toto to bolo. Čo to je? Pic nemá kto. Bude od väčšie hento. Diamond! Tam nebolo, že potrebujem väčšie. Yes. Koľko to stojí? Je tam toho viac? Není. 1500! Tak to je dobré. Tu za tých 9 minút nájdeme ešte jedno, či? Jo. Ne, to nie on. To modré čo? Je to titanium. Potrebujem ešte jeden diamond. Toto je čo? Molybdenium. No, dobre. Diamondíky asi nebudú, že? Mohli by byť. Pochybujem. Čo je toto zelené? Tungsten. No, vidím to takto. Idem ešte zobrať jednu náhodnú rudu. Pravdepodobne zlato, keďže najzácnejšie, z čoho som to zatiaľ videl. Nie, ešte titanium je najdrahšie. Nemyslel som najzácnejšie, ale najdrahšie.
Titanium. Pozrite, zlato 350, titanium 400. 500, ale drahšie. No. Idem hore. Ten za 25 000 to koľko stalo? No 25 000 stalo, ale že akože koľko to vedel vykopať. Z Blina. Stihnem to do tých 8 minút. Asi ale 5 rok. No, ešte dlho pôjdeme hore. Je to vlastne zelená, že? Teraz bude šedá a potom bude ešte blečia šedá a potom bude už východ. No, taký je východ. Tu je šedá. Tu je ešte blečia šedá. Ani nie, že blečia, ale taká viac hladké je to. Tak, ideme to predať. Co hromí si to lietadlo? Prečo mám také búchanie, či čo to je? Je to zároveň aj ako hromy a zároveň ako lietadlo. Odkiaľ majú toto? Odkiaľ to majú? Jak to zistí? Vďaka tomuto? To extra output voláča? Jak robia? Oni už tam majú 1 milión a ja tam mám 1000 koľko. Tam má 10 000. Neviem. No to tam vezmem. Počkám. Dám. Tak. Dobre. To už je všetko, že? Jo. Všetko. Dám. Tak. Koľko budem mať? Schválne. Keď už toto je, tak môžem utratiť tú 1000 na toto. Čo to robí? Že je práve. Neviem. Ešte nerobí. Takže. Ideme. Ak som chcel nájsť kde sa tam typeček skočil. Či to nikam dobre si zapadol? Tu nejaká cestička. Neviem jaká. Ja to dám k tomu. Super. Zajímavé, kde sa kúpujete pec. No však nevadí, ja to skúsim nájsť a tak. Viete čo, ľudia, asi by som to tu ukončil, tu takto zapadnutý v skale. Takto. A ďakujem, že ste toto video dopozerali do konca. Ak ste ho dopozerali, napadlo mi to vačo. Dopozerali do konca, bol by som rád, keby dáte odber, like a ahojte.